minule som sa nad tým zamyslel, že neviem, že čo je to známejšie a neznámejšie, ale ja som v divadle aj v branži už 15 rokov. To je veľmi veľa. To, že som sa neukazoval na oči cez televíziu, to bolo niekedy aj mojou zásluhou, aj vedomou prácou, ale jednoducho vedel som, že príde ten čas, keď budem mať čo ponúknuť a bude to hodnotnejšie. A teraz je ten čas, keď jednoducho konkrétne pre túto televíziu som urobil jeden projekt a teraz robím, ktorý bol jednoducho na veľmi vysokej úrovni, točilo sa to na kvalitný materiál, profesionálne, na každý obraz bol čas a to isté môžem povedať o novom historickom seriáli, kde jednoducho poviem to takto, že nebude z toho smrdeť nejaká lacnota, ale bude to normálne kvalitný, by som povedal, videl som nejaké zábery z toho, ako kontroly. Myslím si, že to bude jeden svetový seriál, ktorý bude naozaj, že naozaj to vyzerá nádherne a teším sa, užívam si každé natáčanie, keď som tam, pretože už sa to blíži ku koncu. Teším sa, že sa to skončí, pretože sa budem tešiť na výsledok, ale zároveň nechcem, aby sa to skončilo, pretože je tam perfektná atmosféra. No, moja rodina celkovo, to je to, že vlastne mám doma to zázemie, ktoré keby som nemal také, tak jednoducho nemôžem ako keby z toho pomyselného hniezda vylietať a behať a robiť svoje projekty. A tým, že mám tú podporu u Zuzky a tú energiu, ktorú mi dávajú deti niekedy nadmernú, tak jednoducho sa snažím využiť a dáva mi to krídla. No, prosto myslím si, že som o mnoho silnejší ako človek, keď mám túto rodinu a mám túto istotu, ktorú keby som nemal, si myslím, že by som bol o mnoho menej hodnotný človek. A skončilo to len pri čísle 3? Určite. So Zuzkou áno. My sme spokojní, že my sme chceli mať veľkú rodinu a považujem, že už 3 deti už považujem za veľkú rodinu. Keď prirátam nás dvoch, to znamená, že 5 člená rodina je akurát. Ja som zo 7 detí, teda nás bolo 9 a 3 mi stačí a je to perfektné. Je to fajn, niekedy je to ťažšie, ale o tom by mohla povedať Zuzka. Ja si to skôr užívam, pretože keď prídem domov, tak Zuzka má 4 deti. Ono to je tak, že keby som mal toho času veľa voľného, tak možno, že by to nebolo také, bol by som doma, ale nebolo by to také intenzívne, ako je to, že keď mám teraz niekedy v týždni jeden deň a niekedy pol dňa, tak si to o mnoho viac vychutnám a snažím sa to využiť tak naplno, že si to vážim. Jednoducho si vážim každú sekundu, každú minútu, keď som s mojou rodinou. S jašteričkou, áno, mám doma 3, Zuzku, Anešku, Alžbetku a ešte jedného draka, takže